Nachádzame sa v prírodnej lokalite Listové jazero, ktoré bolo vyhlásené za prírodnú rezerváciu v roku 1988. Táto nádherná lokalita so svojou scenériou sa nachádza v Podunajskej nížine a je súčasťou Martovskej mokrade. Rozlieha sa na ploche zhruba 41 hektárov, z ktorého pomerne značnú časť tvorí jazero, práve to spomínané Listové jazero. Nachádza sa v nadmorskej výške 108 metrov. Je vzácna táto lokalita práve tým typom mokrade, v ktorej sa nachádza 167 druhov vyšších rastlín. Najpočetnejšiu faunu predstavujú živočíchy, a to dovedna 238 druhov, z ktorých 167 druhov je vtákov, 18 druhov rýb, 6 druhov obojživelníkov, 3 druhy plazov a 42 cicavcov. Táto lokalita je zaradená do 4. stupňa ochrany a z dôvodov ochrany niektorých živočíchov, ako napríklad bombína, kunka červenobrucha a hraboš a niektorých rastlín, bola zaradená do sústavy lokalít celoevropského významu Natura 2000. Súčasťou, alebo v tejto scenérii sa nachádza aj nádherná výskumná stanica, kde sa pozoruje život tejto bohatej zoo a fytofauny. Vďaka teda správcovi, pánovi Antonovi Zuberovi, sa jej okolie zveladilo a skutočne zapadá do tejto prírodnej scenérie a prírodnej chránenej lokality. Listové jazero je známe aj výskytom viacerých plávajúcich druhov rastlín, z ktorých by som spomenul len chránené lekno biele. Potom sú tu niektoré submerzné rastliny, riečňanka morská a ďalšie druhy. Ako vidieť, na zábere je príbrežná zóna, po celom okolí je pokrytá vlastne týmito emerznými rastlinami, ktoré dotvárajú scenériu tej mokrade vlastne.